Na prvý pohľad Tábor ako desiatky ďalších. Rozdiel je iba v tom, že mnohé z týchto detí majú za sebou už operáciu srdca. A nie raz si prešli pocitom, že sú iné. Mal som pocit, že som naozaj veľmi menejcenná, že to moje postihnutie alebo tá moja choroba je niečo obmedzujúce a že vlastne ako by som ani nebola vhodná na to, aby som sa vôbec niekým mohla hrať. V kardiotábore tento pocit nezažijú. Majú možnosť robiť veci, ktoré možno niektorí v domácom prostredí nerobia z dôvodu obavy rodičov. Samozrejme, všetky aktivity aj hry sú pod dohľadom lekárov. Diagnóze sa prispôsobuje režim dňa a dodržuje sa aj pravidelná liečba. Tie lieky užívajú 1 až 3 krát za deň, čiže toto je ten základ, čo oni musia dodržiavať, kdekoľvek budú. Zdravotný handicap nedovolí týmto deťom prekonávať vysokohorské túry, no v Tábore sa rozhodne nenudia. Nejaké opekačky, táboráky, pesničky, súťaže, tak to všetko im tu ponúkame. Aj diskotéka, aj to, že skáčeme na trampolíne. Malí kardiaci sa už od útleho detstva učia disciplíne, no keď ju zvládnu, dokážu sa úplne zaradiť medzi svojich zdravých rovesníkov. V pohode, behám na bicykli. Normálne aj behám, cvičím na telesnej. Nikto by na mňa nepovedal, že som operovaný na srdce 3-krát. Skôr si musia po nejakej fyzickej aktivite oddychnúť, dopriať si väčší oddych, dlhšie prestávky. Kardiotábor funguje už 13 rokov a dá sa povedať, že pre väčšinu detí sa tento dvojtýždňový výlet stal doslova srdcovou záležitosťou. A nie je vylúčené, že mnohé sa tak ako napríklad Mary stanú časom vedúcimi tábora. Až vlastne tu som tak pochopila a zistila, že čo je to mať identitu kardiaka. Dovtedy som bola tak vždy sama niekde a tuto bolo proste veľa 50 detí. Nedokážem si predstaviť, že by som tu jeden rok nebola. Aj som jeden rok nebola a bolo to pre mňa strašné. A Zuzana Glabazňová, televízia Markíza.